A fanúšikovia v Košiciach sa pred prvým zápasom Slovákov rozhodli vytvoriť rekord. Nikto zo skalných sa až do konca šampionátu nebude holiť a počet chlapov s bradou sa potom spočíta. Podľa nasledujúcej reportáže to vyzerá tak, že o pár týždňov už nespoznáme ani vlastného kolegu Doda Kačmáriho. Aj keď sa v Košiciach slovenský hokej nehral, napriek tomu tu vládla skvelá atmosféra, o čom svedčilo preplnené hľadisko. V Košickom amfiteátri, ktorý ožil po rokoch práve kvôli hokeju, sa zišlo neuveriteľných asi 5000 fanúšikov. Atmosféra ako priamo na štadióne a možno aj lepšia. Naposledy tu bolo toľko, hádam na Pavarotyho a teraz na hokej. Tak ukazujeme celému Slovensku, že slovenské reprezentačné mužstvo patrilo aj do Košic. Práve toto je najväčšia fanúšikovská základňa na Slovensku mimo hokejovej arény a práve na tomto mieste by sa mali o 2 týždne počas finále stretnúť najviac zarastení muži a súvisí to s pokusom o slovenský rekord. Všetci chlapci hokejisti si nechávali v play-off brady, čiže touto formou chceme sa pripojiť k tejto skvelej myšlienke. V tomto pokuse sme sa rozhodli zastúpiť našu televíziu a po holiacich strojčekoch nesiahnuť dlhé 2 týždne. Chceme mať čo najviac chlapov, ktorí sa nebudú holiť až do konca tohoto šampionátu. Dobrovoľní účastníci rekordu sa museli nechať odfotiť, aby bolo možné o 2 týždne overiť, či náhodou nesiahli po žiletke. A takáto atmosféra vládla bezprostredne po zápase Bielorusko-Kanada. Fanúšikovia vychádzali z arény akoby unavení. Najviac sa snáď bavila len skupinka mladých Kanaďanov. Go Canada and go Slovakia. Z hokejových Košíc Jozef Kačmári, televízia Joj.